Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa na tomto kanále. Dneska tu máme ďalší diel, trénovanie v Brawl Stars. Ešte predtým, než som začal natáčať, som si vytvoril na tento účet Supercell ID. Potom, čo som začal nahrávať, som si vyzdvihol odmeny, ktoré boli nový brawler Barley a aj skin na neho. Tohto brawlera som si equipol a išiel som si s ním dať prvú skúšobnú hru. Prvá hra bola totálna katastrofa. V strede hry mi vypadla Wi-Fi, takže som prehral. A druhá hra už bola lepšia, tam som tiež chvíľu mal problémy s Wi-Fi, ale potom už to fungovalo. Podľa mňa dneskajšie dve hry boli fajnové na trénovanie si brawlerov, ktorí niečo hádžu. Potom vyhral som ten zápas a už som si iba vyzdvihol odmeny a takto skončil dneskajší tréning. Prosím vás jednu vec, nelajkujte a neodoberajte toto video, lebo je smutné a hnevá ma, že moje shorty sú obľúbenejšie než dlhé videá, na ktorých som si vážne dal záležať, takže keď tak choďte na to nejaké z mojich videí, napríklad na moje najnovšie a tam mi dajte like a odber, prosím vás, sem mi to nedávajte, ďakujem vám. Takže nelajkujte, neodoberajte toto video, nahnevá ma to, že vidíme sa, dúfam, že sa nevidíme teda u ďalšieho shortu, asi neviem, čaute.